Televízia Joj. V nedeľu sa na našich obrazovkách objavil nový seriál Jenny. A hoci hlavné postavy stvárňujú herci, fiktívny príbeh to nie je. Podobné dievčatá bojujúce s leukémiou nájdete vo všetkých nemocniciach. Aj v tej bratislavskej, kde sa seriál nakrúcal. V štúdiu je Ladislav Kužela, generálny riaditeľ Národného ústavu detských chorôb. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Ďakujem sa opýtať, za pozvanie. Videli ste tú prvú časť? Úprimne z časti, pretože to bolo vysielanie. V tom čase, keď máme malé deti, musíme trošku aj ich kúpať a proste starať sa o ne. Ale čo sa dalo, sme pozerali dokonca s tými staršími. Sme aj odsedeli minimálne tých 10-15 minút, čo sa nám dalo. A musím povedať, nielen za seba, ale hlavne aj za svoje deti, že veľmi sa to páčilo. A zaujímalo by ma, vysielalo sa to trochu neskôr, či to mohli pozerať pacienti na onkologickom oddelení. Áno, áno, v podstate. Dali u nás aj dlhšiu večierku. Hej, sme posunuli a takisto dá sa povedať, že celý náš ústav a nielen teda zamestnanci, ale jak spomínam aj deti, pozerali tento seriál a už sa tešíme na ďalšie časti. No, ďalšie časti budú z veľkej miery nakrútené u vás. Musím sa opýtať, lekári aj z vašej nemocnice sú v podstate partnermi pri vzniku toho seriálu, odbornými garantmi. Nemali problém s tým ísť do toho? Predsa len je to akože televízne dielo? Úprimne, pravý opak. Veľmi sme sa na to všetci tešili. A vysvetlím aj prečo, pretože tento seriál prvýkrát otvára tému, o ktorej v podstate v takomto rozsahu nebolo rozprávané, pretože naozaj tam je strašne veľa úrovní, ktoré zasahuje problematika detského onkologického pacienta. Inými slovami, nie je to len o tom dieťati, o jeho rodičovi. Je to o tom kolektíve v škole a o všetkých aspektoch, ktoré toto ochorenie žiaľ má. Tento seriál to poníma vynikajúco a preto sme sa tešili, lebo... Že vedeli ste od začiatku aj tú dejovú líniu? Áno, áno, áno. A od bodu nula sme sa posadili a keď odišli kolegovia, tak naozaj sme si všetci povedali, že vynikajúco chceme do toho ísť, pretože toto bude platforma, kde môžeme konečne dať verejnosti tie informácie, ktoré si zaslúžia. Lebo naozaj, žiaľ, každý, keď je v takejto situácii, potom hľada pomoc na internete. Vieme, žiaľ, čo sa tam nachádza. Nachádzajú sa tam rôzne dezinformácie, niekedy až doslova, aby som povedal, že blúdy. A tým pádom toto sa teším, že tento seriál konečne, keďže to robia naši kolegovia, myslím tú odbornú časť, tak dá tie fundované informácie, ktoré má dať. No ale určite je to tak, že tí televízni lekári nebudú rozprávať tak ako vaši odborníci na poradách. S tým nemali problém, že sa to v úvodzovkách ako keby zľahčí. Tá reč musí byť taká, aby sme ju rozumeli aj laici. Hej, a ja zase teraz z pohľadu manažera som rád, pretože ideálne je prispôsobiť sa. Nemôže proste lekár rozprávať tou lekárskou terminológiou. Pretože, medzi sebou asi áno. Medzi sebou, ale nie, keď je tam pacient alebo rodič. Čiže toto tiež nás niečo naučilo, tento seriál. A čiže to trošku rozprávať ľudskou rečou. Komunikácia voči pacientom aj voči tomu sa bude trochu upravovať, alebo mení sa presne tak, aby ľudia rozumeli. Ďalšia vážna vec. Ja si neviem predstaviť, aby slovenská nemocnica bola ochotná otvoriť dvere na nakrúcanie. Po tej prvej časti už som videl, že tie reakcie inak boli celkom pozitívne, že to nie je úplná katastrofa, tá naša predstava. A na druhej strane ste ukázali, ako to reálne vyzerá na onkologickom oddelení. Áno, v podstate to bol cieľ neprikrášľovať, ukázať tú naozaj situáciu, aká je, čo čaká to dieťa, čo čaká toho rodiča. A teraz sa teším, teda v úvodzovkách teším, pretože sa ide spustiť aj sociálny profil tejto hrdinky. A tam naozaj opäť naši odborníci, ako detskí onkologovia, tak psychológovia, budú sedieť a oni budú odpovedať. To znamená, opäť to budú fundované, reálne, odborné odpovede na otázky, ktoré určite prídu z verejnosti, pretože každého zaujíma rôzne okruhy, či už môže sa takýmto ochorením nakaziť, alebo čo majú robiť v prvom prípade, keď sa to dozvedia a tak ďalej a tak ďalej. A toto chceme využiť naozaj na to, aby sme informovali pravdivo a odborne verejnosť o tejto problematike. Stále tí vaši kolegovia neberú napríklad toto ako záťaž, ak budú odpovedať aj na ďalšie otázky, aj na laické otázky, a budú musieť milión vecí ďalších vysvetliť, ktoré oni považujú, povedzme, za samozrejmosť? Úprimne, bereme to ako naozaj veľkú pomoc pre nás, pretože toto je to, čo chýbalo a teraz dávame naozaj celej verejnosti za vašej pomoci tie najodbornejšie, najrelevantnejšie informácie. Takže stále sa vracem k tomu, my sa len tešíme a sme vďační, že sme mohli byť partnerom takto skvelého projektu. Mne sa páči, je to v jednej veci totálne výnimočný seriál, pretože ľudia, ktorí sem chodia, nemajú problém povedať to, že on skončí dobre. Že skončí pozitívne. To všetci vždy tajia, čo bude v druhej časti. A to je možno dôležitý odkaz, že tá leukémia nie je trest smrti.
Presne. Toto je ten najlepší odkaz, ktorý môžeme dať, pretože chvála Bohu, vďaka dnešnej liečbe, vďaka vymoženostiam a vďaka tomu, že náš ústav komunikuje so všetkými poprednými onkológiami na svete, to, čo dieťa u nás dostane, dostáva to isté, ako keby ležalo v Amerike, hoci kde v Európe. A skrátim, tá úspešnosť je veľakrát cez 85 až 90%. Čiže naozaj ten tunel má jasné svetlo na konci a toto je tiež podstatné ukázať, že tá zmena tu je už v liečbe a už nie je to taký strašiak. Ja musím sa priznať, že jedna moja kamarátka, keď sme sa rozprávali o tom, že sa pripravuje tento seriál, že sa nám tešíme, tak ona povedala, že a z leukémie to sa aj niekto vyliečil? Že naozaj? Možno je to. A teším sa, že sa to skončí dobre, lebo ja som tiež rozpačito sadala si k tomu televízoru, lebo mám ročnú dcerku a predstaviteľka je v podstate tiež dcéra niekoho, ale je to naozaj veľmi pekne natočené a teším sa na ten pekný koniec, takže veľmi dobre sa to pozrie. Pekný koniec zazvoní zvon, ale však nakoniec to prezraďme, lebo teraz sme sa pred chvíľou rozprávali, že z hodou okolností to je, hádam, jediná vec, ktorá nebola úplnou realitou v slovenských nemocniciach. Áno, ten zvonček, ktorý tam je zavesený a pri odchode pacienti, keď sa vyliečení, odchádzajú domov, zvonia na neho, tak naozaj toto je prevzatý koncept. V Kanade takéto existuje, ale samozrejme sme sa veľmi potešili vám, že nám ten zvonček neháte a to znamená, už bude aj u nás. Čiže ono to naozaj sa stane súčasťou toho vyliečenia alebo toho konca, šťastného konca v nemocniciach. Presne, presne. Ja len držím palce, aby čím viac detí mohlo zvoniť na ten zvonček. Dobre, vy ale máte aj vlastnú takú zaujímavú, opäť možno prezradíme, čo nebude v seriáli, ale čo je u vás v reálnej nemocnici. Strašne sa mi to páčilo, keď som sa dozvedel, že tí pacienti k vám prichádzajú a adoptujú si kvet. Áno, to máme opäť jeden krásny koncept a to je o tom, že pacienti, ktorí ležia dlhšie v našich priestoroch, tak v podstate majú takéhoto kamaráta, čiže zeleného kamaráta a oni sa o ten kvetok starajú. A keď dojde ten moment, že už ide do domáceho prostredia, tak ho odovzdá ďalšiemu dieťaťu, ktorý sa zase o neho stará. Nebodaj, keď sa musí vrátiť, tak zase dostane ten svoj kvetok. Čiže je to ozaj krásny koncept a pozývam všetkých si to pozrieť, lebo ten kút je prekrásne zelený a je vidno, že všetci sa s radosťou starajú o tie kvietiky. Neviem, či budete mať ako presnú odpoveď na moju túto ďalšiu otázku. Šéfujete veľké nemocnici, ale je dnes na onkológii u vás niekto ako Jenny? Proste dievča s onkológiou, s leukémiou? Žiaľ, musím povedať, za posledné 2 týždne nám ale hrozne pribudlo pacientov s leukémiou. Ono to neviete predvídať, proste sú, my tomu také hovoríme, že vlny. A teraz žiaľ priniesol nám život proste vlnu pomerne početných pacientov s leukémiou. Ale na druhej strane platí to, čo som povedal. Naozaj, chvála Bohu, tá liečba sa posunula do tej miery, že tá úspešnosť je veľmi, veľmi vysoká. Veľmi pekne ďakujeme. Za to, že ste prišli, ale hlavne, že ste nám pomohli. Ďakujeme. Ďakujeme.